In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Vaša eminencia, dovolte mi, aby som vás v mene celého spoločenstva privítal v Národnej Mariánskej svätyni v Šaštíne z príležitosti slávnosti Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska. Je pre nás veľkou radosťou a veľkým duchovným darom, že v dnešný deň stojíte práve vy na čele nás, pútnikov, do Národnej Mariánskej svätyne. A sme vďační, že nás aj nasledujúcim slávením svätej omše a vašim príhovorom budete viesť k tomu, aby sme pochopili a prijali hlbší zmysel nášho putovania. Dovolte, aby som pri tejto príležitosti pozdravil a privítal aj pána apoštolského nuncia, bratov v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, zasvetených bratov a sestry. A dovolte mi tiež, aby som privítal aj pani prezidentku Slovenskej republiky, pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pani podpredsedničku vlády Slovenskej republiky, členov parlamentu a vlády, ostatných predstaviteľov politického, spoločenského a akademického života. Pozdravujem vás, milí a drahí bratia a sestry, milí pútnici, ktorí ste prišli dnes do Šaštína, i vás, ktorí ste s nami duchovne spojení prostredníctvom vysielania médií. Už vyše 450 rokov sa na týchto miestach uctieva Sedembolestná Mária s pomocou zobrazenia, ktoré predstavuje milostivá socha, ako ju môžeme vidieť na hlavnom oltári v bazilike a teraz aj tu pri našom slávení. Vaša eminencia, v dnešný deň pri druhom výročí návštevy svätého otca Františka v duchovnom spojení s ním pod vašim vedením s radosťou a pozornosťou chceme sláviť svätú omšu, lebo sa chceme duchovne posilniť na príhovor Panny Márie, ktorá nikdy nepochybovala o Božej blízkosti v jej živote. Buďte nám čo najsrdečnejšie vítaní. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Nad nami hriešnými.
Misereatur nostri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Qui figlio tuo in cruce exaltato, con paziente matre mastare voluisti, da ecclesie tue, ut Christi passionis cun ipsa consos effecta, eius den resurrectionis particeps esse mereatur. Qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Čítanie z knihy Numeri. Ľud začal chabnúť na ceste, reptal proti Bohu i Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli z Egypta, aby sme umreli na púšti? Niet chleba, niet vody. A tento biedný pokrm sa nám už protiví. Preto Pán poslal na ľudí ohnivé hady. Oni hrízli ľud a mnoho ľudí z Izraeli zomrelo. Prišli k Mojžišovi a povedali. Zhrešili sme, lebo sme reptali proti Pánovi. A proti tebe. Pros Pána, aby nás oslobodil od hadov. Mojžiš sa modlil za ľud a Pán mu povedal. Urob ohnivého hada a postav ho ako znamenie. Ak sa pohrízený pozrie naň, ostane nažive. Mojžiš teda urobil medeného hada a postavil ho ako znamenie. A keď naň pohrízený pozreli, ozdraveli. Počuli sme Božie slovo. Amen.
Prosiť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno. Ty si slava nášho národa, ty si radosť nášho ľudu. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží spočíva na vás. Len nech nik z vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Počuli sme Božie slovo. Veď na ňom syn milý vnel. Od tej matke prešalo slzy,
S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka i sestra jeho matky, Mária Kleopasova a Mária Magdaléna.
Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka. A od tej hodiny si učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo. Dear brothers and sisters, over many centuries, this shrine in Shastin encapsulates both the joys, sufferings, anxieties, as well as the hopes of the Slovak people and nation, who find comfort and consolation in this sacred place of pilgrimage. It is precisely in this basilica that generations of pilgrims come from all over Slovakia to venerate the miraculous statue of Our Lady of Sorrows, patroness of Slovakia, and to implore her maternal intercessions in times of trial and difficulty in life, and to ask the Mother of God, comforter of the afflicted, for the protection of the Slovak people and nation. Likewise, today, I humbly join the countless pilgrims, all of you here present, and also those who follow us on radio and television, in commemorating the second anniversary of Pope Francis' visit to this shrine, which was also visited by Pope John Paul II back in 1995. Drahí bratia a sestry, po mnohé stáročia táto svätyňa v Šaštíne uchováva radosti, trápenia, obavy, ako aj nádeje slovenského ľudu a národa, ktorý nachádza útechu a uspokojenie na tomto posvetnom pútnickom mieste. Práve do tejto baziliky prichádzajú generácie pútnikov z celej krajiny, aby si uctili zázračnú sochu Panny Márie Sedembolestnej, patrónky Slovenska, aby prosili o jej materinské orodovanie v časoch skúšok a životných ťažkostí a aby žiadali Božiu Matku, utešiteľku skľúčených, o ochranu slovenského ľudu a národa. I ja sa dnes pokorne pripájam k nespočetným pútnikom, k vám všetkým, ktorí ste tu prítomní, i k tým, čo nás sledujú prostredníctvom rádia a televízie, aby sme si pripomenuli druhé výročie návštevy pápeža Františka v tejto svätyni, do ktorej zavítal aj pápež Ján Pavol II. V roku 1995. I cordially greet His Excellency Monsignor Bernard Bober, President of the Bishops' Conference of Slovakia and Archbishop of Košice, together with all the bishops, priests, deacons, seminarians, men and women religious, lay people, young people, and all of you who have come on pilgrimage from different parts of Slovakia. I extend my warmest greetings also to the President of the Slovak Republic, Mrs. Susana Čaputová, and the President of the Parliament, and to all the other civil and military authorities
who are here in sentiments of peace and hope to accompany the celebration of the National Day of Slovakia. I bring you the cordial and fraternal greetings of Pope Francis, who still cherishes in his heart the great and festive welcome he received in Šaštin and Slovakia during his apostolic visit 2 years ago. We still remember his heartfelt homily in this holy place, in which he exhorted us to walk together with the Blessed Virgin, who is the model of the faith of this Slovak people, and that we, animated by a simple and sincere devotion, must never stop walking because Mary is always on the move. Srdečne pozdravujem jeho excelenciu, monsignora Bernarda Bobera, predsedu konferencie biskupov Slovenska a arcibiskupa Košíc, a tiež všetkých biskupov, kňazov, diakonov, seminaristov, reholníkov a reholníčky, laikov, mladých ľudí a vás všetkých, ktorí ste sem prišli na púť z rôznych kútov Slovenska. Čo najsrdečnejšie pozdravujem aj prezidentku Slovenskej republiky, pani Zuzanu Čaputovú, pána predsedu parlamentu a všetkých predstaviteľov občianskej spoločnosti a ozbrojených síl, ktorí sa v pokoji a nádeji zúčastňujú tohto slávenia štátneho sviatku Slovenska. Prinášam vám srdečné a bratské pozdravy od pápeža Františka. Stále uchováva vo svojom srdci veľkolepé a slávnostné privítanie, ktorého sa mu dostalo v Šaštíne a na Slovensku počas jeho apoštolskej cesty pred 2 rokmi. Aj dnes si spomíname na jeho vrúcnu homíliu na tomto svetom mieste. Vyzval nás v nej, aby sme kráčali spoločne s preblahoslavenou Pannou Máriou, ktorá je vzorom viery pre slovenský ľud, a aby sme podnietení jednoduchou a úprimnou zbožnosťou nikdy neprestali kráčať, lebo Mária je ustavične na ceste. One chance stabat mater dolorosa juxta crucem lacrimosa in the ancient hymn to Our Lady of Sorrows. These words echo those of the Gospel of St. John that we just heard, standing by the cross where the mother of Jesus and St. John, the disciple whom Jesus loved. Our Lady stood firm before the cross with an unwavering faith, and at the foot of the cross, at the supreme hour, Christ led us to Mary, and Jesus left us his mother to be our mother, because he did not want us to journey without a mother. The Second Vatican Council, moreover, reminds us that Our Lady was united with him by compassion as he died on the cross. In this singular way, she cooperated by her obedience, faith, hope, and burning charity. Therefore, she is our mother in the order of grace. Today, like Our Lady of Sorrows, we want to be united with Christ. Alongside the Blessed Virgin, we are called to remain with him. To remain is a verb that Jesus often repeats in the Gospel, especially when he speaks to his disciples. Remain in me, as I remain in you. If we want to be true witnesses of the Gospel, we must abide in Christ, abiding totally in him. V starobilom hymne o Panne Márii Sedembolestnej sa spieva Stabat Mater Dolorosa, juxta crucem lacrimosa. Tieto slová sú ozvenou čítania z Evanjelia podľa Jána, ktoré sme práve počuli. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka a svätý Ján, učeník, ktorého miloval. Panna Mária stojí verne pod krížom s neochvejnou vierou, a pod krížom v najdôležitejšej hodine nás Kristus privádza k Márii,
Ježiš nám necháva svoju matku, aby bola našou matkou, pretože nechce, aby sme kráčali bez matky. Aj druhý Vatikánsky koncil nám pripomína, že Panna Mária trpela so svojím synom, keď umieral na kríži. Poslušnosťou, vierou, nádejou a vrúcnou láskou celkom mimoriadnym spôsobom spolupracovala. Preto je našou matkou v poriadku milosti. Tak ako sedembolestná Panna Mária, aj my dnes chceme byť spojení s krížom. Po boku preblahoslavenej Panny sme povolaní ostať s Ježišom. Ostať je sloveso, ktoré Ježiš často opakuje v Evanjeliu, najmä vtedy, keď hovorí k svojim učeníkom: ostaňte vo mne a ja vo vás. Ak chceme byť opravdivými svedkami Evanjelia, musíme žiť v Kristovi, žiť v ňom naplno. Over the centuries, Marian shrines are known to be places of spiritual conversion, where through the sacrament of reconciliation one begins a new journey of devotion to the Lord. Today in Shastin we all want to experience spiritual refreshment by welcoming Our Lady as our mother and presenting her with our concern and the needs of the entire Slovak nation. In the hymn that all pilgrims sing in Shastin, we invoke her as our benign mother and compassionate patroness to keep Slovakia united and to preserve the traditions of our ancestors. We have come to venerate the benign and compassionate mother, and like St. John, today we take Our Lady of Sorrows with us into our homes and families. Celé stáročia sú mariánske svätyne známe ako miesta duchovného obrátenia, kde prostredníctvom sviatosti zmierenia človek začína novú cestu oddanosti Bohu. Tu v Šaštíne dnes všetci chceme zakúsiť duchovné osvieženie cez prijatie Panny Márie ako našej matky, predložiť jej svoje starosti i potreby celého slovenského národa. V chválospeve, ktorý spievajú všetci pútnici v Šaštíne, ju prosíme ako našu dobrotivú mať a ľútostivú patrónku, aby udržala Slovensko jednotné a chránila tradície našich predkov. Prišli sme si uctiť dobrotivú a ľútostivú matku a podobne ako svätý Ján ju vziať so sebou do našich domovov a rodín. The first reading, taken from the Acts of the Apostles, directs us spiritually to visualize this sanctuary of Shastin as the place of the upper room, where the Apostles were gathered in prayer with the Blessed Virgin awaiting Pentecost. We all know how that expectation and prayer was answered. The Holy Spirit transformed their hearts, and by virtue of this transformation, the apostles overcame all fear, and with prayer and the companionship of the Virgin Mary, became courageous witnesses and set out to proclaim the gospel. Dnešné prvé čítanie zo Skutkov apoštolov nás duchovne usmerňuje, aby sme si predstavili toto šaštínske sanktuárium ako miesto v hornej sieni, kde sa apoštoli zhromaždili v modlitbe s preblahoslavenou Pannou v očakávaní Turíc. Všetci vieme, aká odpoveď prišla na ich očakávania a modlitby. Duch Svätý premenil srdcia apoštolov a vďaka tejto premene prekonali všetok strach a v modlitbe a v spoločenstve s Pannou Máriou sa stali odvážnymi svedkami a vydali sa ohlasovať Evanjelium. And we too have come to Shastin as pilgrims to be with the Blessed Virgin, to experience the power of the Holy Spirit and to regain enthusiasm and spiritual zeal. We want to be authentic witnesses and live our Christian life consistently. Today the Church
and by extension Slovak society needs Christians who are enthusiastic and firm in the faith. Christians who know how to resist the challenges and difficulties raised by the winds of secularism. Mediocrity leaves us lukewarm and closed-minded. We need renewed enthusiasm, walking together with Mary, infusing our faith with new dynamism, and being, above all, role models for the new generations. I my sme prišli do Šaštína ako pútnici, aby sme zotrvali s preblahoslavenou Pannou, aby sme zakúsili moc Ducha Svätého a opäť nadobudli radosť a duchovnú zanietenosť. Chceme byť autentickými svedkami a dôsledne žiť svoj kresťanský život. Dnes cirkev a v širšom meradle aj celá slovenská spoločnosť potrebuje kresťanov, ktorí sú nadšení a pevní vo viere. Kresťanov, ktorí vedia, ako čeliť výzvam a ťažkostiam rozvíreným vetrami sekularizmu. Priemernosť nás robí vlažnými a úzkoprsými. Potrebujeme obnovené nadšenie. Potrebujeme kráčať spolu s Máriou, vliať svojej viere nový dynamizmus a predovšetkým byť vzormi pre nové generácie. I am grateful to the bishops and the entire church in Slovakia for the work done at the diocesan level in their respective ecclesiastical circumscriptions, as well as at the national level in connection with the preparation of the forthcoming synod for a synodal church which will soon commence in Rome. The synod intends the whole church, indeed each and every one of us, to experience communion, participation, and mission. For the Church is called to walk, to listen, and to serve. Her mission is to reach out and preach the gospel. A Church that stands still is a Church that loses vitality and attractiveness. Let us never stop, but keep walking with hope to bring the light of the gospel to all the realities of the Slovak society. Som vďačný biskupom a celej cirkvi na Slovensku za prácu, ktorú robia na dieceznej úrovni vo svojich cirkevných provinciách i na národnej úrovni v súvislosti s prípravami nadchádzajúcej synody za synodálnu cirkev, ktorá sa čoskoro začne v Ríme. Zámerom synody je to, aby celá cirkev, skutočne každý jeden z nás, zakúsil spoločenstvo, spoluúčasť a misiu, lebo celá cirkev je povolaná kráčať, načúvať a slúžiť. Jej poslaním je ísť do sveta a hlásať evanjelium. Cirkev, ktorá stagnuje, je cirkvou, ktorá stráca vitalitu a príťažlivosť. Nikdy sa nezastavujme, ale neprestajne kráčajme s nádejou a prinášajme svetlo evanjelia do všetkých oblastí slovenskej spoločnosti. Today, as we visit this holy shrine of Šaštín, which is a house of prayer for the whole nation, let us give thanks to the Mother of God and pray for peace in neighboring Ukraine, for a speedy end to this devastating war, which is causing destruction and thousands of innocent victims. On behalf of the Holy Father Francis and on my own behalf, I greatly appreciate the welcome given by Slovakia to the tens of thousands of refugees from Ukraine. Numerous Slovak families have made their homes available to give shelter to their Ukrainian brothers and sisters in distress, showing exemplary solidarity. Dnes zhromaždení v tejto svätyni v Šaštíne, ktorá je domom modlitby pre celý národ, vzdajme vďaku Božej Matke a modlíme sa za pokoj na susednej Ukrajine, za rýchle ukončenie tejto ničivej vojny, ktorá spôsobuje deštrukciu
a prináša tisíce nevinných obetí. V mene svätého otca Františka i vo svojom mene nesmierne oceňujem prijatie, ktorého sa od Slovenska dostalo 10 tisícom utečencov z Ukrajiny. Mnohé slovenské rodiny otvorili svoje domovy, aby prichýlili svojich ukrajinských bratov a sestry v núdzi a prejavili tak príkladnú solidaritu. Dear brothers and sisters, may our Blessed Lady of Sorrows inspire us in the hearts of all a sense of unity, which respect for different cultures and opinions. The promotion of the common good in Slovakia consists in putting at the first place the common good of Slovakia and of all Slovak people, especially the neediest and the poorest. It is necessary, therefore, to put aside selfish interest and the logic of power for the benefit of the few. Drahí bratia a sestry, nech naša sedembolestná Panna Mária vzbudí v srdciach všetkých zmysel pre jednotu a úctu k odlišným kultúram a názorom. Podpora spoločného dobra na Slovensku spočíva v tom, že spoločné dobro Slovenska a celého slovenského národa dáme na prvé miesto so zreteľom na najnúdznejších a najchudobnejších. Je teda nevyhnutné odložiť bokom sebecké záujmy a logiku moci, ktorá prináša úžitok len niektorým. Through the protection of the Blessed Virgin, let us walk together to overcome all kinds of social closure and polarization, strengthening the sense of the common good in Slovakia. Let us entrust ourselves to Our Lady of Sorrows, echoing the words of the hymn with which pilgrims greet the Mother of God, patroness of the nation, on their arrival in Shasti. You are the benign Mother, the compassionate patroness. Always pray for our nation to your divine Son. Amen. Pod ochranou preblahoslavenej Panny Márie kráčajme spoločne, aby sme prekonali akékoľvek spoločenské obmedzenia a polarizácie, posilňujúc zmysel pre spoločné dobro. Zverme sa našej sedembolestnej Panne Márii a opakujme slová piesne, ktorou pútnici pozdravujú Božiu Matku, patronku národa, keď prichádzajú do Šaštína. Ty si mať dobrotivá, patronka ľútostivá, oroduj vždy za náš národ u svojho Syna. Amen.
celého srdca chváľme všemohúceho Boha Otca, lebo z jeho vôle oslavujú Pannu Máriu, matku jeho syna, všetky pokolenia a pokorne ho prosme. Pozri na bolestnú matku Máriu a vyslíš naše prosby. Bože, pre pokoru Tvojej služobnice a Matky Cirkvi Márie, upevňuj v nás lásku, poslušnosť a úctu voči nášmu pápežovi Františkovi a všetkým našim biskupom. Bože, na orodovanie bolestnej Panny Márie, našej nebeskej Matky a Patronky, udeľ nášmu ľudu pokoj a daruj mu spásu. Bože, pre bolesť Ježišovej matky stojacej pod krížom, pozdvihni myseľ trpiacich a posilni ich srdcia nádejou. Bože, pod ochranou sedem bolestnej zachovaj v slovenskom národe dedičstvo otcov Cyrila a Metoda. Bože, na príhovor bolestnej matky zachovaj naše spoločenstvo vo viere a láske. Prosíme ťa, vypočuj naše prosby na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, ktorá nosila pod srdcom Boha a človeka skrze Krista nášho Pána. Amen. Thank you.
Orate fratres ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipe misericors Deus ad tui nominis lauden preces ostiasque in venerazione beate Mariae Virginis exhibitas, quam stantem justa crucem Iesu clementer nobis matrem pissimam providisti, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, amen. Gratias agamus Domino Deo nostro, vere dignum et justum est, equum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, et te, in festivitate beate Marie semper virginis perdolentis collaudare, benedicere et predicare. Quae et unigenitum tuum Sancti Spiritus ob umbratione concepit, et virginitatis gloria permanente lumen aeternum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Celi celerunque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas deprecamur supplici confessione dicentes. Sanctus est Domine, et merito te laudat omnis a te condita creatura, quia per filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortu, usque ad occasum, oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplice ergo te, Domine, deprecamur, ut ec munera quae tibi sacranda detulimus, eodem spiritu sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant, fili tui, Domini nostri, Iesu Christi, cuius mandato ec misteria celebramus. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens calicem et tibi gratias agens benedixit. Deditque discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes.
Ic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Morte tua annunciamus Domine, et tuam resurrectionem annunciamus in nomine Domini. Memores igitur Domine, eius den fili tui salutifere passionis, nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in celum, sed et prestolantes alterum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice quesumus in oblationem ecclesiae tue, et agnoscens hostiam cuius voluisti immolatione placari, concede ut qui corpore et sanguine filii tui reficimur, spiritu eius sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis tui hereditatem consequi baleamus, in primis cum beatissima Virgine Dei Genitrices Maria, Mater Dolorosa, cum Beato Joseph, eius sponso, cum Beatis Apostolis tuis et gloriosis martiribus, et omnibus sanctis quorum intercessione perpetuo apud te confidimus adiuvari. Hec hostia nostra reconciliationis proficiat quesumus Domine, a totius mundi pacem atque salutem. Ecclesiam tuam peregrinantem in terra, in fide et caritate firmare gineris, cum famulo tuo Papa nostro Francisco ed Episcopo nostro Stanislavo, cum episcopari ordine ed universo clero ed omni populo acquisitionis tue. Votis huius familie quam tibi astare voluisti ad esto propitius. Omnes filios tuos ubique dispersos tibi clemens pater miseratus coniunge. Fratres nostros defunctos et omnes qui tibi placentes ex hoc saeculo transierunt in regnum tuum benigne admitte, ubi fore speramus, ut simul gloria tua pereniter satiemur. Per Christum Dominum nostrum, perquem mundo bona cuncta largiris. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Animi aizme, preto sa modrime z vekov dovoho verov. Thank you.
libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, utope misericordiae tue adiuti et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbazione securi, expectantes beatam spem et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tue, e anque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Offerte vobis pacem. Ma non capiscono niente questi signori. Pastimi. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui ad cena magni vocati sunt. Domine nostrum dignus ut intre subjectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Thank you.
Oremus. Sumptis Domine sacramentis redemptionis eterne, supplices deprecamur. Ut compassionem Beate Mariae Virginis recolentes, ea in nobis pro ecclesia adimpleamus qued esunt Christi passionum, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Milí bratia a sestry, teraz sa budeme spoločne modliť modlitbu zverenia a zasvetenia sa Panne Márii. Preblahoslavená Panna Mária, prichádzame k Tebe, našej sedembolesnej Matke. Pripomíname si chvíľu, keď si stála pod krížom svojho Syna, Ježiša Krista. V duchu počúvame jeho slova, ktoré nám povedal o tebe, hľa tvoja matka, hľa vaša matka. Spolu s apoštolom Jánom sme ťa prijali a stále prijímame s veľkou dôverou a nádejou ako našu matku. Sme ochotní počúvať a poslúchať tvoje slova na svadbe v Káne Galilejskej, kde si nás pozvala urobiť všetko, čo nám Tvoj Syn Ježiš Kristus povie. Chceme plniť Tvoju vôľu podľa Tvojho vzoru, lebo Ty, sedembolesná, si prijala plnosť bolestí v oddanosti do Jeho vôle. Ty nás učíš, že bolesti prežívané tu na zemi v plnosti lásky sú cestou k plnosti slávy v nebi. Preto my, pozemskí pútnici a mnohokrát neverní hriešnici, si znova obnovujeme a potvrdzujeme naše krstné sľuby. Odprosujeme Tvojho Syna za odmietanie Božieho plánu pseudokultúrou smrti, za odmietanie Božej zvrchovanosti nad počatým životom i životom vyhasínajúcim. Zriekame sa navždy zlého ducha a odovzdávame sa celý Ježišovi Kristovi, aby sme ho po všetky dni svojho života nasledovali nesúť svoj kríž vernejšie ako doposiaľ. Matka sedembolesná, volíme si ťa dnes za svoju matku a kráľovnu. Všetko, čím sme, čo máme a čo konáme, vkladáme do tvojich rúk a zverujeme o tvoju ochranu. V úplnej poddanosti a láske sa skrze teba, sedembolesná matka, zasvecujeme Ježišovi Kristovi, seba osobne, svoje rodiny, spoločenstva i celú cirkev, náš národ, na všetkých úrovniach jeho jestvovania, jeho prítomnosť i budúcnosť. Prosíme ťa, veď nás cestou lásky plného prijímania každodenných ťažkostí, aby sme mali účasť na moci víťazného kríža Tvojho boského Syna. On svojim zmrtvých staním ukazuje, že vernosť vôli nebeského Otca nás otvára pre jeho všemohúcu lásku, ktorá premáha zlo a utrpenie a vedie k víťazstvu lásky, života a radosti, v časnosti i vo večnosti. Amen.
Vaša eminencia, dovolte, aby som sa poďakoval v mene celého spoločenstva za vašu prítomnosť, za slávenie svätej omše a za vaše duchovné povzbudenie vo vašej homílii. S ochotou si chceme pripomínať všetky vaše podnety, predovšetkým slová: pod ochranou preblahoslavenej Panny Márie kráčajme spoločne, aby sme prekonali akékoľvek spoločenské obmedzenia a polarizácie, aby sme posilňovali zmysel pre spoločné dobro so zreteľom na najnútnejších a najchudobnejších. Prosím, odovzdajte naše najúctivejšie pozdravy aj svätému otcovi Františkovi. S veľkou vďačnosťou stále spomíname na jeho jedinečnú návštevu na Slovensku a na jeho slová z jeho príhovorov. S najväčšou vďačnosťou sa odporúčame do vašich modlitieb a my chceme sprevádzať vašu jedinečnú službu pre dobro katolíckej cirkvi našimi modlitbami. Ďakujem Pánovi za to, že ste boli medzi nami. Nech vás Pán požehnáva a posilňuje. Prima della benedizione vorrei dire una parola sola, e questa parola che sale dal cuore, dal profondo del cuore, è grazie. Pred požehnaním by som chcel povedať jedno slovo, ktoré mi vychádza zo srdca, a je to slovo ďakujem. Io sono profondamente commosso da quanto ho potuto vedere, vivere e sperimentare in questo tempo in cui siamo stati insieme durante la celebrazione dell'Eucaristia. Vedere i vescovi, vedere i sacerdoti, vedere le autorità e tanta, tantissima gente che qui è venuta a invocare la Vergine Santissima e ha manifestato e sta manifestando il suo grande amore verso di lei. Takže som bol veľmi dojatý, že som mohol vidieť, zažiť, zakúsiť na vlastné oči toľko biskupov, kňazov, aj predstaviteľov spoločenského politického života, ktorí prišli s takou úctou, s toľkou vierou, aby si uctili Pannu Máriu a prejavili jej svoju lásku. Tra le braccia di Maria c'è il figlio che è disceso dalla croce, ma ci siamo anche noi, perché noi siamo il corpo mistico di Cristo, siamo la Chiesa, e lei ci prende tra le sue braccia, e tra le sue braccia prende anche tutte le nostre necessità, tutti i nostri bisogni, tutte le nostre paure, tutte le nostre fragilità. Ci prende così come siamo, ma ci dà una grande forza, ci dà un grande coraggio, ci dice: non abbiate paura, affrontate nel nome del mio figlio, con la fede in lui, tutte le difficoltà della vita. Takže keď pozeráme na Pannu Máriu, drží v náručí svojho syna, ktorého zložili z kríža, ale aj my sme jeho mystické telo, Ježišovo, sme cirkev a tiež mu môžeme Panne Márii odovzdať všetky naše potreby, všetku našu krehkosť, všetky naše strachy a môžeme tiež sa odovzdať jej a zveriť jej všetko to, čím žijeme. Perciò andiamo via da questa celebrazione
dopo questo momento così intenso, andiamo via rafforzati nella nostra fede, rafforzati nella nostra fede, nella nostra speranza, nella nostra carità, capaci di affrontare tutte le difficoltà senza paura. Il Signore e la Santissima Vergine sono con noi. Takže keď odchádzame z tohto sveto slávenia, tak odchádzame povzbudení vo viere, v nádeji, v láske, aby sme mohli znova čeliť všetkým ťažkostiam, ktoré nás čakajú, lebo vieme, že Panna Mária a Ježiš sú s nami. Io vorrei affidare a voi, l'abbiamo già fatto durante la celebrazione, ma vorrei affidare a voi tre preghiere, tre intenzioni di preghiera in maniera particolare. Takže chcel by som, už sme to spravili, chcel by som vám zveriť tri úmysly modlitiev špeciálnym spôsobom. E la prima è la preghiera per il Papa. Ecco, l'abbiamo ricordato, ecco, nel secondo anniversario della sua visita a Slovacchia e della sua presenza qui a Šastin per la festa della Madonna Addolorata. Preghiamo quindi per il Papa e per le sue intenzioni. Takže prvý úmysel je za pápeža. Pripomíname si 2 roky od jeho návštevy v tejto svätyni v Šaštíne, tak modlíme sa teda za neho a na jeho úmysly. Io naturalmente, eccellenza, mi farò interprete presso di lui, ecco, dei sentimenti che ha espresso a nome di tutti i presenti, il vostro affetto, la vostra vicinanza, la vostra preghiera. A tiež budem tlmočiť, excelencia, vaše úmysly, všetko, čo ste vyjadrili, aj vaše modlitby za neho. Ecco, la seconda intenzione è il sinodo che si aprirà tra qualche giorno, alla fine di questo mese, a Roma. Druhý úmysel je synoda, ktorá sa otvára o niekoľko dní na konci tohto mesiaca v Ríme. Ecco, preghiamo la Madonna perché ci aiuti a sentirci tutti noi battezzati, ecco, corresponsabili nell'annuncio e nella testimonianza del Vangelo al mondo di oggi. Pane Mário, my sme cítili spolu zodpovední za ohlasovanie Evanjelia v dnešnom svete. E la terza intenzione naturalmente non può essere che per la pace. Abbiamo già pregato, però rinnoviamo questa preghiera intensa. Se siamo tutti uniti a pregare per la pace, se ci crediamo veramente che la pace si può ottenere attraverso la preghiera, il Signore non mancherà di rispondere alla nostra invocazione. A tretí úmysel je modliť sa za pokoj, za mier. Keď sa budeme naozaj modliť s vierou, tak vieme, veríme, že Pán vypočuje náš úmysel. E poi preghiamo per voi, ecco, vi assicuro la mia preghiera, per tutti voi qui presenti, vi ricorderò al Signore, ecco, ricordatevi anche di me, e nella vostra preghiera e restiamo uniti a camminare sotto lo sguardo di Nostra Signora dei Sette Dolori, ecco, nel cammino della vita. Grazie di nuovo per tutto e riceviamo ora la benedizione del Signore. Takže ja vás sa tiež modlím za vás, prosím aj vy sa modlíte za mňa, aby sme boli takto spojení aj pod pohľadom Panny Márie. A teraz príjmime požehnanie. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Deo gratias.
se Dio sti figli si può fare di nuovo.